Ahojte, pozdravujem vás teraz z Popradu, z predajne Turanbike, kde dneska prebieha Klim Test Day. Je to deň, ktorý bol určený vám, zákazníkom, hlavne, aby ste si mohli sa zoznámiť s týmto prémiovým oblečením, ktoré je založené na 100% vodeodolnosti vďaka použitiu Gore-Tex membrány v trilamináte. Dnes všetky tieto modely sa tu dali požičiať. Máme pripravený výjazd, na ktorý o chvíľku ideme so sprievodcom, aj s nejakým menším offroadikom, takže sa už na to tešíme. Okrem toho tu má predajca všetky modely, asi vo všetkých možných veľkostiach, takže ak ste sa niekedy chceli zoznámiť s touto značkou, dnes bola na to dobrá príležitosť. Navyše sme tu mali Karin Haas, čo je sales reprezentatív pre Európu, ktorá tu bola celý deň k dispozícii, nielen pre nás ako novinárov, ale aj pre zákazníkov, ktorí sa mohli s ňou porozprávať o tomto oblečení a samozrejme, že sme využili príležitosť a vyspovedali sme ju. Ja tu mám teraz hostia, je to Karina Haas, je to sales reprezentatív pre európsky región, ktorá tu bola celý čas a bola k dispozícii na nejaké otázky a odpovede nielen pre mňa, ale aj pre vás, pre zákazníkov. Ja som si pre ňu pripravil tri otázky, krátke, a skúsim to rovno vám aj preložiť, takže... First question, when did the company start and why, and where did it come from which country? And so, I mean, Klim has been founded in 1999, which means next year we have our 20-year anniversary. And Klim started the business in the snowmobile industry, and then after a couple of years they extended it to motorcycle and off-road. Takže Klim bude mať o chvíľu budúci rok 20 rokov, začal teda v roku 99. Ten zakladateľ pochádza teda z Ameriky, štát Idaho, a tam vlastne založil túto spoločnosť a začal tak, že začal vyrábať kvalitné oblečenie pre snežné skútre, pretože začal na nich jazdiť a zistil, že tam nie je nejaký kvalitný produkt. When did Klim started with the motorcycles and why? Yes, so Klim is a premium product brand, and after a couple of years of very big success in the snowmobile industry, we started thinking of also producing motorcycle and off-road products for our customers, because the founder of our company, Justin Summers, also loves to ride on motorcycles, and he wants to ride always in the best gear, because he said there are no best weather conditions, but we need the best gear to ride in all weather conditions. Takže ten zakladateľ Justin Summers mal po niekoľkých rokoch úspechov v tom biznise s tými snežnými skútrami. Začal jazdiť aj na motorke a takisto chcel dodať aj motorkárom nejaký kvalitný produkt. On totiž to hovoril, že ako zamestnaní ľudia jednoducho nemáme toľko voľného času, aby sme si mohli dovoliť čakať na dobré počasie, takže potrebujeme proste dobré oblečenie. OK, so the important question is, why should I buy Klim? Which is the points, the keys that the Klim is better like the competitors? So a very important question, so like, why buying Klim? There are two big reasons why you should buy a Klim product. First of all, we guarantee to our Klim customers that they ride always in dry conditions, 365 days, so we guarantee not to get wet. And the second is definitely that we offer the crash replacement to our customers, so in case of a crash, 5 years after purchasing a Klim product, you have here the gear protection guarantee. So we guarantee to our customers that we replace their gear for free. OK, takže tie dôvody, prečo kúpiť Klim, sú dva také hlavné. Jeden je, že to premiové oblečenie a v každom z nich je teda membrána Gore-Tex a firma garantuje doživotnú záruku na to, že to proste nepremokne 365 dní v roku v spolupráci s výrobcom membrány Gore-Tex, takže tým najkvalitnejším, čo tu asi je. Takže to je doživotná záruka funkčnosti celého oblečenia, nielen membrány, švov, zipsov a všetkého, čo to obnáša. A druhá vec je, vlastne Gear Protection Guarantee, to to volá. Je to vlastne záruka, ktorú Klim dáva, že v prípade nehody, platí to prvých 5 rokov od kúpy, v prípade nehody vám vymenia celé oblečenie. Tu treba povedať, že treba tam dodať, vlastne musí to byť nehoda, ktorá má aj nejaký policajný záznam a tak ďalej. Treba dodať tieto veci a Klim garantuje, že vám vymení oblečenie za nový kus, čo v podstate neponúka momentálne asi žiaden iný výrobca. So, thank you, Karina, very thank much you for, your time. For the interview. Thank you. And I wish you a lot of sales and a lot of success. Thank you.
Thank you very much. Looking forward to. Majte sa.